Budeme sa teraz rozprávať o jednom zaujímavom počine, ktorý vznikol v rámci Trnavského samosprávneho kraja, Trnavského kraja zážitkov. Ide o príbeh pána Wintera, ktorý bol jednou z významných osobností Piešťan. A môžeme si všetko povedať ukážkou. Mal som 20 rokov, keď som sa stal riaditeľom schátraných kúpeľov. Otec ich prenajal od grófa Erdédyho a mama sa na ňo za to hnevala. Vraj kúpele neprinesú Winterovcom ani bohatstvo, ani slávu. A mala pravdu. No správna otázka je, čo priniesli Winterovci Piešťanom. Pozrite sa okolo seba. Vidíte? Tak poďte, trochu sa poprechádzame a poviem vám, ako to celé bolo. Takto začína projekt Piešťany podľa Wintera. Ide o dramatické dielo, ktoré hrajú divadelníci z divadiel. A tak si vás poďme prosím predstaviť. Katarína Rohaľová, vítaj, dobré ránko. Dobré ráno. Milan Hoďa, Tomáš Kramár a Ľudská Naďová. Ahojte. Tak poďme si rozpovedať ten príbeh pána Wintera, ktorý bol tak veľmi výraznou osobnosťou Piešťan, ktorý založil kúpele Piešťany, spropagoval ich takmer do celého sveta. Ale ten príbeh končí tragicky a vy ste sa rozhodli vzdať hold aj jeho osobnosti prostredníctvom krásneho divadelného predstavenia, ktoré je v skutku veľmi zaujímavé. Tak si poďme, prosím, na úvod, Katka, povedať, ako toto celé vzniklo. Tak ja by som možno predstavila divákom u nás v Trnavskom kraji zážitkov. Časť tej práce, ktorú robíme, voláme to, že to je dielnička na zážitky. Čiže my pripravujeme rôzne typy projektov, výletov pre návštevníkov kraja, ale teda aj zo zahraničia, aj zo Slovenska. A práve projekt Piešťany podľa Wintera bol jedným z týchto nápadov, ako odprezentovať Piešťany cez postavu významného budovateľa Ludovita Wintera. S týmto našim nápadom sme zašli za našim župným divadlom Jana Palárika v Trnave, s ktorými sme už predtým mali skúsenosť z iných projektov a spolu s nimi sme dali hlavy dokopy a vedeli sme, že chceme pripraviť jednu úžasnú zážitkovú prehliadku a s tým nám práve oni pomohli. A tá prehliadka je naozaj zážitková, lebo ako sme už mali možnosť vidieť, diváci si nasadia slúchadlá na uši. Celý príbeh rozpráva charizmatický herec pán Jedľovský a naši herci hrajú vlastne životný príbeh pána Wintera. Správne chápem? Áno, je to tak. Ja tak vždycky hovorím, že nedá sa to poriadne vysvetliť. Je treba to zažiť, pretože táto kombinácia je veľmi unikátna v rámci, podľa mňa, nie len Slovenska, že celý ten príbeh sa odohráva v audiohre, v slúchadlách. Okrem pána Jedlovského je tam niekoľko ďalších hercov z divadla Jana Palárika, ktorí nahrali vlastné postavy. Je to príbeh napísaný podľa memoárov Ludovita Wintera, ktoré práve veľmi zaujímavé je, že napísal úplne na sklonku svojho života. Čiže možno keby to nenapísal, ani nemáme tento príbeh tak krásne uchopený. No a divadelníci z ochotníckych súborov, naši partneri hrajú výjavy priamo na miestach, ktoré sú spojené, historicky spojené, významné práve s vybudovaním Piešťan. Ľudská, prosím, povedz nám, z akého divadla pochádzate a či ste herci vyštudovaní? Vyštudovaní herci nie sme. V civilnom živote sa každý venujeme niečomu inému, ale spojila nás vlastne vášeň k divadlu. My s kolegom Tomášom sme z divadla z Malého Ríma, kde je nás niekoľko aktívnych členov. A náš pán Winter, Milan Hoďa, je z divadla Etapy. Milan, aké je to pre teba stvárňovať tak veľmi významnú osobnosť Slovenska? Je to samozrejme obrovská česť. Ja sa musím priznať, že predtým, než som vstúpil do tohto projektu, a poviem to úplne otvorene, dúfam, že sa na mňa nenahnevate, ja som nevedel, kto je to Ľudovít Winter. Ja som len vedel, že je to nejaký známy podnikateľ, že mal čo dočinenia s kúpeľným biznisom a tá moja vedomosť o Ľudovítovi Winterovi skončila. Ale práve až keď som sa zapojil do týmu Piešťany podľa Wintera, prečítal som si scenár a naštudoval si čosi o jeho živote, tak až vtedy som si uvedomil, za čo všetko môžeme vďačiť rodine Winterovcov. Pretože oni dostali nielen Piešťany, ale celé Slovensko na svetovú kúpeľnú mapu. A to, že to spravil v tak mladom veku, kedy zdedil ešte vtedy krachujúci biznis v podobe piešťanských kúpeľov, je naozaj
veľký úspech. Je pre vás dôležité hovoriť o tomto historickom príbehu? Myslím, že každý by mal poznať aspoň kus histórie, minimálne aspoň v rádiuse kraja, odkiaľ pochádza. A tým, že každý sme z celého Slovenska naozaj pozbieraní divadelníci, tak aj pre nás je to určite aj kus takého edukatívneho zážitku. A vás diváci uvidia v týchto nádherných kostýmoch. Sú to originály alebo repliky? Pripravili sme kostýmy opäť v divadle s výtvarničkou kostýmovou. V divadle sú to, časť je originál, niektoré veci sú byť požičané, ale je to pripravené priamo na mieru. Práve preto to naše predstavenie kostýmy v podstate používame od samého začiatku až po teraz a sú pre nás pripravené na mieru. Tak si poďme prosím povedať, čo diváci môžu čakať od tohto príbehu. Ako to celé vlastne funguje? Vy hráte bez toho, aby ste čokoľvek povedali. Presne tak. Anáško, pokojne môžeš ty povedať, ako to vyzerá, keďže ty máš ešte aj psov so sebou. Áno, tak určite návštevníci vlastne zažijú to, že majú prerozprávaný celý príbeh na slúchadlách a potom v meste vidia nás. Okrem tých divákov, ktorí si prídu vychutnať ten zážitok, tak samozrejme nás sledujú oči aj bežných návštevníkov mesta Piešťany alebo samotní piešťančania. Takže pre nás ako hercov je to ešte taký väčší zážitok, že svojím spôsobom hráme aj počas predstavenia venčím dvoch plyšových psíkov v parku a mimo toho, že keď ľudia nechápu, že som z divadelného predstavenia, tak asi možno tak troška s prižmúrenými očami na mňa pozerajú, že prečo sa niekto prechádza s plyšovými psami, ale o to viac si to užívam. Ten príbeh končí smutne, pretože tak pán Winter skončil. On jednoducho prišiel o tie kúpele kvôli situácii, aká tu bola. Končí aj tento príbeh smutne? Tak ja nechcem samozrejme prezradzať rozdelenie. Ja narážam na to kúpalisko Eva, lebo to je jedno nádherné, dramatické ukončenie celého tohto príbehu. Tak prosím, toto nám povedzte. Áno, ono sa to celé končí na kúpalisku Eva, pretože bohužiaľ tie kúpele nie sú úplne v stave ani v dnešnej dobe, ktorý by bol hoden Winterovho odkazu. Totiž Winter bol celý život perzekuovaný. On to nikdy nemal ľahké. Za prvej Československej republiky bol perzekuovaný za to, že bol maďarskej národnosti. Za slovenského štátu bol zase perzekuovaný za to, že bol Žid, kvôli čomu skončil v koncentračnom tábore. A za prvej Československej socialistickej republiky bol zase perzekuovaný za to, že bol kapitalista, podnikateľ. Takže nikto naozaj nemôže povedať, že Winter to mal v nejakom režime ľahké. Kedy vás uvidíme najbližšie a je záujem o toto predstavenie? Áno, samozrejme, hrávame to dvakrát do roka, vždy jarnú a jesenú sezónu a v sobotu 2 prehliadky denne do obeda a po obede, čiže každú sobotu viete si nájsť informácie na našej webovskej stránke. Dúfam, že budete mať aj pekné počasie, lebo je náročné v týchto kostýmoch stvárňovať postavy a ešte keď vám zafúka vietor a tieto psíky môžu kedykoľvek odfúkať. Zase umocňuje to tú romantickú atmosféru, takže vieme aj z toho vyťažiť. Áno, určite. Prosím, ešte keď ste tu, tak nám povedzte, že aké projekty vás veľmi rýchlo čakajú v najbližšom období divadlo Etapy a divadlo z Malého Ríma. Divadlo Etapy môžu diváci vidieť napríklad v inscenácii Zmeškané rozhovory, ktorú pripravilo divadlo Jána Palárika v Trnave. A okrem toho pripravujeme novú sezónu, na ktorú si ale diváci ešte musia počkať. No a čo sa týka divadla z Malého Ríma, tak nakoľko my sme, že kočovné divadlo, takže my skôr hrávame po hradoch a zámkoch na Slovensku, tak najbližšie nás môžu vidieť 26. a 7. oktobra na Smolenickom zámku, prípadne na Halloween 31. oktobra na Hlohovskom zámku. Neskôr budeme hrať aj priamo v Trnave. Takže kdekoľvek. Super, ďakujem veľmi pekne. A je pekné, že mladí ľudia prinášajú takéto príbehy aj všetkým, aby sme vedeli, aké historické osobnosti na Slovensku máme a čo všetko pre nás spravili. Ďakujem veľmi pekne, že ste boli u nás. Ďakujem za pozvanie. Pekné za pozvanie.